Pozdravujem, chcem vám ukázať, ako viete jednoducho a zadarmo zvýšiť úspešnosť celej vašej akvizície a marketingu na to, aby ste získali ďalších klientov vo vašej firme s obchodným tímom. Tak poďme rovno na to. Ale na konci nájdete ešte jeden brutálny tip, ktorý prakticky nerobí skoro nikto na Československu a je to používaný iba v zahraničí. Takže kúkajte na to. Všeobecne sa budeme baviť o čase na volanie lídov. Prečo to je také dôležité? Určite ste zažili, že ste niekomu zavolali a vlastne zanechali kontakt, povedzme 4 firmám, hľadali ste garážové vrata. Hej, príklad. Zavolala vám firma prvá do 24 hodín a s tou ste sa začali baviť, tej ste väčšinou podali najviac informácií, potom zavolala do 48 hodín druhá firma a tie zvyšné 3 zavolali v prvom týždňa. Typujem, že ste šli s vysokou pravdepodobnosťou s firmou A, ktorá vám zavolala do tých 24 hodín. Ak náhodou mala firma B lepšiu ponuku, tak si zobrali tú. To je to kúzlo. Ale dá sa to robiť na úplne iných leveloch a má to fakt veľký účinok. Čo máme skúsenosť, je to veľmi podcenená vec, či už u našich klientov, u ktorých sme to zabehli, alebo s firmami, ktorými sa stretávajú. Štatistika, je to nejaká zahraničná vysoká škola, Harvard, Stanford, niekto urobil štúdiu a zistili, že pokiaľ zavoláte novým lídom do 5 minút, tak je 100-násobne vyššia pravdepodobnosť toho, že ho zastihnete na tom telefóne, než zavoláte po 30 minútach. A je tam ďalších 20 štúdií o rôznych časoch, ale princíp sedí. Túto informáciu som hovoril aj na PPC Restarte 2025, kde som mal celú prednášku o akvizícii, takže verte tomu, má to fakt veľkú vec. Poďme sa pozrieť na riešenie. Prvá vec, logicky, veľa firiem nemá spojené CRM-ko alebo nejakú tabuľku, kde majú tie kontakty, rovno z kampaní. To znamená, buď im to chodí na e-mail, kde je v tom neporiadok, alebo čakajú, že si to vyexportujú, následne to obvolávajú. To znamená, ideálne urobiť jednoduchú automatizáciu, môžete použiť firmu Make, alebo ak poznáte Zapier, úplne jedno, stačí vám takáto jednoduchá automatizácia, ktorú nájdete kdekoľvek na YouTube a môžete si ho vyklikať, ak by ste chceli, rád spravím kľudne aj na toto video. Ale príde vám nový kontakt napríklad na Facebook kampaň, vyťahnete si len z nej informácie a posuniete si ho do vášho CRM-ka alebo do Google Sheetov. My to robíme pre klientov v rámci spolupráce nejako prvú vec. To vám umožní to, že ako náhle vám príde kontakt, do pár sekúnd už viete ho volať, viete vaši obchodníci volať a tým pádom máte tu čas úplne skrátený, lebo nečakáte na nič, než sa stane. Proste ho tam máte. Hej, to je bod číslo 1, veľmi jednoduchý a poradíte si ktokoľvek kúsok viacej technicky zručnejší a ak nie, na YouTube to je fakt veľa. Vec druhá, mentalita. Tu veľa ľudí podceňuje a z toho jedného dôvodu proste mať fakt tú prioritu toho, že viete navolať ľudí čo najskôr. A dať to jasne najavo všetkým členom, ktorí sa na tom potýkajú alebo sú v tom zasiahnutí. Jednoducho, ak dáte obchodníkov OK, volajte ľudí do 48 hodín, je to nejaký záväzok. Poviete im OK, volajte ľudí do 24 hodín, znovu je to nejaký záväzok. Ale ak im poviete, fajn, volajte ľudí do 1 hodiny, alebo hneď ako prídu, proste ako náhle sa dostanú z toho, čo robia, či už volajú s klientom, alebo proste píšu nejaký e-mail, tak zavolajú hneď. Čo sa my snažíme napríklad robiť u nás, to znamená, ak nám zanecháte kontakt a nie sme niekde zatiahnutí na konzultácii alebo na natáčaní, tak rovno volám tomu klientovi a občas sa mi to podarí do 3 minút, do 4 minút a tí ľudia sú extrémne prekvapení z toho, ako rýchlo konáme a robí to veľmi pekný prvý dojem. Takže priorita a mentalita. Proste mať to je OK, toto je hlavná vec, čo vieme vyriešiť zadarmo, nikto nič nemusí robiť, len toto vyriešiť. A verím tomu, že sa vám zdvihne konverzia na to, aby ste mohli volať toho človeka čo najskôr, zastihnete ho, to znamená, už máte aspoň tú komunikáciu, plus máte ten prvý dojem Ačkovej firmy, ktorá volala ako prvá. Vec tretia, ktorá už proste stojí nejaké peniaze, lebo znovu získavate páku, ale má to znovu nejakú moc. Buď nájdete asistentku, prípadne virtuálnu asistentku, alebo určite nejakú osobu vo firme, či už obchodníka, recepčnú, kohokoľvek, koho máte k dispozícii a má extra čas a vie sa venovať tomu, tak mu dáte prioritu. Tu máš tabuľku, prípadne nejaké notifikácie a ako náhle proste nemáš zákazníka, volaj to, čo príde, venuj sa tomu. Znovu čas z mentality 2. Uvidíte, aký extrémny rozdiel to vie mať. Sú príbehy o tom, že ľudia doslovne dali takto len čisto jednu osobu a sú schopní mať 60-70% konverzie len kvôli tomu, celkovej akvizícii, ak majú dobre nastavenú ponuku, a to nepreháňam, len kvôli tomu, že proste volajú ako prvý. Hej, a ak konkurencia zavolá o 48 hodín, tak proste tá mienka už hovorí o niečom inom. To znamená, nájsť nejakú asistentku, prípadne jedného človeka, dedikovať na toto fajn obchodník, budeš robiť najprv toto, máš na to síce menšiu províziu, ale je tam proste násobne väčší objem lídov, ktoré zavolá. Upgrade nad tým je call centrum. Hej, logicky, je to proste firma, ktorá má asistentky a sú vám schopní navolávať tieto lídy. Výhoda, jednoduché škálovanie, znamená proste viete im zavolať a viete si popýtať, OK, dajte nám proste viacej asistentiek, potrebujeme zvýšiť 100, 200, 300, 400, 500 lídov a úplne bez problémov vedia robiť tisíce lídov. Sú schopné navolávať aj cez víkend,
čo je veľká výhoda oproti proste klasickým zamestnancom, ktorí logicky sú od pondelka do piatku vo firme. A určitý typy call center, ako jeden z našich partnerov, tak je schopný navolávať lídy do 15 minút. Hej, bežne sú tie call centra do hodiny, alebo prípadne tie, na ktoré typy sú do 24 hodín. Výhoda toho, že vlastne nezaťažujete si aj obchodníkov. Hej, to znamená, obchodníci sa môžu priamo venovať už s kvalifikovaným lídom alebo dohodnutým schôdzkam. Znovu, ako si to nastavíte s tým call centrom, ale to isté platí aj pre tú asistentku, čo som nespomenul. To znamená, ten človek vám ušetrí čas tých drahých obchodníkov. Sami viete, že obchodníci sú veľmi drahá sila vo firme a majú veľkú moc. To znamená, chcete im dať čo najviac času na to, aby sa mohli venovať tým najkvalitnejším kontaktom a skrátite im tým pádom proces toho, čo deň robia a verím tomu, že veľa obchodníkov je otrávených z toho navolávania lídov, ktoré sú povedzme nekvalitné, alebo proste je tam občas nejaký ústrel alebo čokoľvek iné. Hej. Tým pádom ešte posledná super vec u tých call center, ak máte nejakého fakt dobrého partnera, tak majú možnosť aj reklamácie. To znamená, ak vám príde zoznam a ste fakt nespokojní s nejakou službou, vedia vám vrátiť peniaze a je to taká férová služba. Takže určite odporúčam, ak máte na to objem, máte na to škálu, call center je super voľba a dajú sa na to robiť ďalšie cool veci, ktorej sa teraz dostaneme. A je to spätná väzba do kampaní. My všeobecne na našej agentúre Vision X Lab, ktorá sa špecializuje čisto na formu generovania lídov, je pre nás extrémne fakt podstatné dostať tie dáta čo najskôr. Bežne sa nám stáva, že klient toto nerešpektuje v nejakom prvom mesačnom období, kde zistí tú váhu a povedzme 2 týždne nám nedá vedieť, ako sa vedie lídom a následne my mu povieme áno, ale my sme tie dáta nemali, keď ich nám dodáte, my budeme vedieť optimalizovať. Lebo líd ako taký pre kampane, líd ako číslo sú pre nich všetky rovnaké. Hej, môžete mať 100 lídov, ale vy sami viete, že bude kvalifikovaných povedzme 60. A tých 40 zvyšných už netuší nikto, čo je. Hej, až dokým ich nenavoláte. Ale to väčšinou tie marketingové týmy, alebo aj samotné kampane netušia. Ak ste schopní aj tej marketingového týmu, prípadne marketingovej agentúre, dodať tieto dáta v kratšom horizonte, oni vedia robiť na základe toho rozhodnutia a optimalizácie tých kampaní úplne inom štýle a úplne inej kadencii. To sa my snažíme robiť na týždennej báze. A ak máme nastavenú túto automatizáciu, tak sme to schopní robiť ešte na kratšej báze. Kľudne na 48 hodinové, ak nám to dovoluje objem lídov alebo rozpočet, čo sa dá robiť proste nad 100, 200, 300 tisíc na mesiac, kde už ten objem lídov je fakt dostatočný na to, aby ste tie testy vedeli robiť veľmi rýchlo. Aby som sa dostal k tomu. Urobíte si podobnú automatizáciu, ako je v Makeu, ako som ukazoval v prvom, ale funguje na princípe to, keď sa stane nejaký event v CRM-ku, tak odošli do Facebooku cez Facebook Conversion API event, s tým, že už si nazvete ako chcete. My používame štandardizované názvy, to znamená MQL, SQL, čiže MQL je marketingov kvalifikovaný kontakt a SQL je obchodnícky kvalifikovaný kontakt. Úplne jednoduché. Marketingovo je určený podľa otázky vo formulári, to znamená napríklad obrat firmy, hej, čiže ak má obrat firmy nad povedzme 100 miliónov, tak je to pre nás marketingovo kvalifikovaný kontakt. Ak je to pod 100 miliónov, tak je to bohužiaľ pre nás diskvalifikovaný kontakt. Všetko sa zadáme s klientom. A obchodnícky kvalifikovaný kontakt je presne ten kontakt, ktorý navolá call centrum, obchodník a povie áno, tento človek má potenciál na spoluprácu, chce to riešiť v danom nejakom horizonte, ktorý je pre vás relevantný, týždeň, 4 týždne, 2 mesiace, záleží podľa obchodného cyklu. Má na to finančnú kapacitu, alebo proste má na to financie, hej, že vie si dovoliť tú vašu službu. Toto je obchodnícky kvalifikovaný kontakt u nás. Hej. Čiže a viete si tieto eventy, alebo teda tieto udalosti poslať naspäť do Facebooku a pomocou funkcie Sales Funnel na Facebookových lídoch si to viete takto brutálne optimalizovať. A následne celým kampaniam poviete, OK, mám tu lídy, ktoré vlastne netuší, čo je tá kampaň, 100 lídov, ale 60 je realita. Následne máte marketingovo, tých povedzme bude 80. A následne máte tých obchodnícky kvalifikovaných kontaktov. A tých je 60. Hej. Tu dochádza úplne brutálny systém, kde viete tým kampaniám a všeobecne to marketingovým týmu pomôcť optimalizovať kampane podľa reálnych výsledkov z obchodného týmu. Toto robí veľmi málo firiem a veľmi málo agentúr. A ak toto dokážete využiť, je to znovu pre technickejšie, lebo to video, keby to vám vysvetlili na 20 minút, viete veľmi pomôcť tomu marketingu a určite ste to urýchli. Takže krátka rekapitulácia týchto pár vecí. Automatizáciu, nech máte tie kontakty čím skôr v CRM-ku alebo v tabulke, s ktorej pracujete, vaši obchodníci. Mentalita, proste priorita navolávať lídy čo najskôr, ak sa dá do minúty, jak sa nedá do hodiny, jak to je pre vás málo do 2 hodín, jak je maximum, čo my dávame, je 24 hodín, čo je fakt, že má ten efekt. A všeobecne KPIčko u nás je 48 hodín, to je maximum, inak klienta už karáme, že proste makajte na tom, nie je to skôr. Na asistentku, virtuálnu asistentku, dedikovaný človek, mať jednu osobu styčnú, ktorá sa venuje čisto iba tomuto, alebo je to proste primárna priorita,
keď nerobí tú hlavnú prácu, ak sa bavíme napríklad o tej recepčnej. Level up je nad tým call centrum a to znamená, máte call centrum, ktorá vám navoláva ten väčší objem lídov, viete s ním škálovať a dá sa to znovu zautomatizovať, už oni majú na to systémy. A level 5, viete tieto dáta, čo ste získali z asistentiek alebo call centra, napchať späť do kampaní a viete to celé využiť tak, ako sa to má. Takže toto je v skrátkosti, ako viete zadarmo aj za platené veci využiť jednoduchú vec, čo je čas navolávania lídov a viete si extrémne zvýšiť kvalifikovanosť a zároveň aj úspešnosť celej akvizície. Budem sa tešiť na ďalšie video. Ak máte nejaký nápad, čo by ste chceli počuť z nášho biznisu, z nášho sveta, akvizícia klientov, kľudne zanechajte v komentári a budem sa tešiť na ďalšie video. S pozdravom, Dominik Žufa z Vision X Lab.